Jesenné obdobie sa využíva na skvalitňovanie pôdy, zaprávaním maštalného hnoja, vápnením, podrývaním. Augusta v roku 2024 zverejnil minister životného prostredia Slovenskej republiky Tomáš Taraba na svojom facebookovom profile tento status. Začína slovami: Opäť hoax o medveďoch. Status ďalej pokračuje v tomto duchu. Portál Topky zverejnil článok, ktorý patrí do učebnice mediálnej manipulácie. Bombastický titulok znie: Európska komisia vylúčila preventívny odstrel medveďa. Status ďalej pokračuje tým, že poukazuje na nezhodu názvu článku s realitou, čím sa jedná o zavádzanie, a dokonca to nazval hoaxom. Jeho status porušuje hneď niekoľko pravidiel serióznej a bezúčelovej komunikácie predstaviteľa vlády s občanmi Slovenskej republiky. Poprvé, status neobsahuje priamy link na daný článok z topiek, na ktorý by si občan mohol kliknúť, prečítať si ho a vytvoriť si vlastný názor. Pre mediálne gramotného čitateľa by už toto mal byť prvý znak toho, že sa môže jednať o manipuláciu. Po druhé, názov daného článku neznie Európska komisia vylúčila preventívny odstrel medveďa, ale k novým pravidlám pre odstrel medveďa sa vyjadrila Eurokomisia. Preventívny odstrel je vylúčený. To len tak na okraj. Po tretie, ako už bolo povedané, pán Taraba vo svojom texte tento článok označil za hoax. Podľa základnej definície je hoax anglické slovo, ktoré znamená podvod, klamstvo, obyčajne taký, ktorého cieľom je zo žartu alebo so zlými úmyslami prinútiť niekoho veriť niečomu, čo nezodpovedá skutočnosti a zneužiť jeho dôverčivosť. V danom článku je ale informácia o rozhodnutí Eurokomisie o vylúčení preventívneho odstrelu medveďov potvrdená. Rozdiel je len v tom, že už názov neobsahuje informáciu o niekoľkých výnimkách, podľa ktorých je možné prikročiť k preventívnemu odstrelu medveďov. A tomu sa článok z veľkej časti venuje, respektíve k dôvodom predložených vládnych návrhov k povoleniu preventívneho odstrelu medveďov na Slovensku. V prípade daného článku zo serveru Topky.sk sa teda nejedná o hoax, ale o klasický prípad tzv. Clickbaitu. Clickbait je z anglického slova click, kliknutie, a bait návnada. Je upútavka, väčšinou nadpis webovej stránky, článku alebo miniatúra videa, vytvorená tak, aby návštevníka zaujala či presvedčila natoľko, aby klikol na s ňou spojený hyperlink. Typický nadpis clickbaitu sa snaží vzbudiť pozornosť a zvedavosť čitateľa, ale neposkytuje dostatok informácií, ktoré by záujem nasýtili. Záujemca preto musí kliknúť na hyperlink vedúci k ďalšiemu obsahu. Z historického pohľadu je technika clickbaitu odvodená z bulvárnej žurnalistiky, ktorá prezentuje málo známe alebo neznáme správy a využíva nadpisy priťahujúce pozornosť, vrátane zveličovania informácií, šírenia škandálov a senzácií. Môžem len dodať, že princíp clickbaitu sa využíva už od začiatku vzniku médií, kedy aj palcové titulky v tradičných tlačených novinách mohli vytvárať dojem niečoho, čo potom v obsahu nebolo až tak vyhrotené. What? They can't do that. They've got to give us 30 days notice. The ad stays in and they're going to pay for it. Just what do they think this is? Another sleazy tabloid? Tabloid? Listen up, I'm warning you about a new subversive plot to discredit the fine reporting in that newspaper you bought. If you don't read the papers, how the hell you gonna know if the ghost of Abraham Lincoln's in bed with Jackie O? Man, if you don't think that's news, I've got some news for you. The barbecue of the dead won't be in the Saturday Review. The newspapers that advertise on national TV are the only ones that can satisfy inquiring minds like me. Po štvrté, osobne, keby som sa chcel dozvedieť niečo o právnych úpravách a zmenách v zákonoch týkajúcich sa odstrelu medveďov na Slovensku, volil by som iný server alebo inú serióznejšiu platformu a nie bulvárny plátok typu Topky.sk. A ako by sa teda dal nazvať samotný status pána Tarabu? Jedná sa o mizinterpretáciu samotného obsahu daného článku a falošné zavádzanie v terminológii z oblasti mediálnej gramotnosti. Obávam sa, že so zavádzaním v terminológii z oblasti mediálnej gramotnosti sa budeme pri dnešnej vláde stretávať často. Totiž téma mediálnej gramotnosti sa bude čoraz častejšie objavovať v spoločenskej debate a bude potrebné ju občanom vysvetliť. A to najlepšie takým spôsobom, aby neprišli na to,
Súčasťou akého veľkého mediálneho podvodu sa pri voľbách v roku 2023 stali? One